Ahoj, ahoj, vítám zkoumajstvětka u nového videa na hru World of Tanks. Po velmi dlouhé době opět je hra tuto hru spolu s pánem Animusem. Čaute, čaute, moje meno je Animus a já vás vítám pri našom ďalšom videu. Už po dlouhé době, respektive a.k.a. veľa mesiacov, ideme hrať si spolu tuto hru. Už veľa sa to upgradeovalo po tej dlhej predlhej dobe, kedy som za Animusom smútil sám někde v rohu. A tento raz ideme hrať s akými tankmi, povedz. Ja si beriem M3 Lee, štvorkový americký tank. A já si zoberiem tohto Greneta, čo vám tu ukazujem. Englishman, ťažký Englishman, ktorý sa na môjho spoluhráča podobá tak veľmi ako vajce k vajcu. A vidíme na to. Poď. Fajn. Mám tam munici? Mám. Dobre. Zvedavý, ako na to povedi. Musíme ísť na to takticky. Ako Hej. ja na nič nejdem takticky, ale tak dneska pôjde. Doufám. No, treba nejaký plán. Jasné, že treba, veď vždy treba nejaký plán. Hlavne v multiplayerových hrách. Půjdeme spolu vedle sebe, nech je nás ještě lepší trafí. Ale aspoň oné, ale aspoň taký 5-metrový odstup, lebo ja nechcem ísť jak buzerant vedľa teba. Proč ne? Máš tam nějaký problém? Tak, hej. Diváci, ako môžete vidieť, mám trošku menší lagy. Ale nie, je to úplne maličké, mám 35 FPS, takže pohoda. No a tu diváci, ako ešte vidieť, mám nulové lagy. A neviem, koľko FPS, nevidím na to cez onú kameru. A podľa toho, čo ja rozprávam, tak ste si diváci mohli všimnúť, že nahrávam aj ja. Ako tí, čo sa pozeráte na Kubajzové video, ste mohli všimnúť, že nahrávam ja. A diváci, ktorí sledujú moje video, podľa prvého predslovu Kubajsa si mohli všimnúť, že natáča aj Kubajs. Takže toto je také double video, viete. Áno, double video dvojitých jednotlivcov. Presne tak. Kubajs bude, jeho kanál bude v popise môjho videa. A čírou náhodou Animusov kanál bude v popise môjho videa. Tak si to chce povedať. Jasné. Kto by to bol čakal? Túto mapu dosť upravili, ako tak pozerám. Som túto mapu ešte nehral. Oj, ty. Hrál si vôbec World of Tanks niekedy? Veď s tebou. Až so mnou. Je to bolo už dávno. Enemy armor is damaged. Sám ho trafil rovno do zadnice. Rovno ako No, pozadne. ty ideš aj vôbec, veď si stále pozadu, ja už som stihol aj trafiť jednoho. Mojho vývoja som trafil. Bože. Kokos, čo to je? Že 200 ping. To čo je? Nechcem. Čo je toto? To je 34. Asi po tebe striela. A niekto trafil teraz mňa. Niekto to bolo. Počkaj, ja ho dám. Mám taký pocit, že ťa zničil. Ty kokos! A mám taký pocit, že zničil aj mňa. Ako sa hovorí, zomrieť v boji je lepšie, než zomrieť bez boja. Ty kokos. Teraz už nám nepomôžu ani tvoje záchranné slova. No to nepomôže nič. No poď späť do garáže a dáme si niečo iné. Aké máš ešte tanky? Pochvál sa. Aké mám ešte tanky? No ja mám Takže... tanky každého jedného tieru, takže mi to bude jedno. Takže ako si diváci môžu práve v tejto chvíli všimnúť,
Môžu vidieť jednotkové krásne tanky v rusky. Nie, toto je rusky, ne? Počkajte. čo ti nič? Môžeš hrať divac. Tanky od druhej úrovne po deviatú úroveň, takže si vyber. Aha, dobre, ale nie, ja som len nevedel štát, vieš. Aha, ty nepoznáš štátov? Nevedel presne. Poznám len, že tá ruská je ešte nejaká, vieš, stará. Inak diváci, neviem, či už ste sa to dozvedeli, ale vo World of Tanks už je prvý československý tank. Neviem teraz, ako som volal, nejaká Škoda T-40, mám taký pocit. A ako som sa ešte aj dozvedel, tak vývojársky tým World of Tanks pripravuje technologický strom československých tankov. Čož teda bude úplne úžasné podľa mňa. Se tu bude potom toľko štátov, až to je nenormálne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 štátov tu bude s československými tankmi. A podľa mňa by skorej mohli pridať nejaký čínsky strom, taký, neviem. Alebo japonský, veď čínskych japonských tankov je tu podľa mňa najmenej. A aký tank si nasadíš na ďalšiu hru? Ja sa prispôsobím tvojmu. Takže by si už nejaký môžem. Ja si vyberiem americký tank M2 Medium. No daj si ho, že pripravím. Ja vidím presne, čo to je. Počkaj. To tak trvá. M2 Medium, úroveň 3, fajn, ja si mám Somu S35. Úroveň 3, poďme. Potom môžeme vyskúšať s dvojkovými. Dvojkový tank ja nemám, ja si dám potom túto Somu, keď budeš ti ten dvojkový tank. Dobre. Ja popol nejaký nový technologický strom francúzsky. Neviem presne, čo to bolo zač, ale... Teraz by sa tým Francúzom tie tanky hodili, vieš? No, neviem, si by s nimi sa teraz hodia skôr letadlá tam háču. No, to je... Ja som sa s Kubajsom dohodol. No, neviem, či som sa s ním dohodol, ale teraz sa s ním dohodnem. Bože môj. Že zahráme si aj World of Thunder. Zahráme si aj War Thunder. Pre tých, ktorí nevedia. Ako napríklad teraz tak Kubais povedal, že tak to vyznelo, aké by on vôbec netušil, čo to je. Tak War Thunder je vlastne jak World of Tanks, lenže tam máš ešte aj lietadla. Máš tam tanky, ale aj lietadla. Ja viem, čo to je, ale pravdepodobne si sa len dohodol sám so sebou, že si zahraješ War Thunder. Lebo ja War Thunder nemám a seriózne si War Thunder ani nainštalovať nechcem, lebo War Thunder sa mi nepáči. A prečo si išiel úplne na opačnú stranu, kde si skapal hneď? A nie na tú moju stranu, kde skapem ja neskôr. Diváci, ako ste si mohli všimnúť moje slepecké skills? Ty kokos! Ešte z mojho týmu do mňa strelí. To je toto normálne? Je to úplne normálne. Animus, ale počúvaj. Sa sťažuje, že som išiel na ďalšiu stranu, keď tu sú všetci. No, takže ja som na lepšej strane. Tu nie je takmer nikoho. To znamená, že sa mi tu dobre bude strieľať a dobre si toto obránim. Alebo to znamená... Že si skapal. Ha, ha. Budem sa ti teraz smiať. Ha, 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 vieš čo? Dostaneš, dostaneš. Teba som dostal, teda tak. Hem, ako dostaneš. Pozri, od toho. Bim. Netrafil si. Trafil, odrazila sa. Ty máš jedno jediné šťastie, že je slepý a nevidíš.
mně nepřipadá, že by bylo nic. A šťastie, dobré máš. To nie je šťastie, to je skill. Ešte niečo povedz na rozosmiať. Si teplejší než Maringotka. No veď to je vtip, to je dobré na zosmiatie. Ale nie. Kubajs je niekedy trošku taký, viete. No. Ale ináč je to v pohode, chlapík. Len sere ma to na ňom najviac, že má kanál, na ktorom má vyše 500 videí a má 200 odoberateľov. Hej, hej, tomu sa hovorí, že to nerobím kvôli tomu, aby som mal čo najviac odoberateľov, ale kvôli tomu, že ma to baví. Počúvaj, ja mám 3 videá a 13 odoberateľov. Môj Baba Jaga mi povedala, že budem mať veľmi veľa fanúšikov. Ach, tie klamstvá z lásky. Ale z lásky k komu? Ešte mi povedz k tebe. Že veď ku mne. A ich posledný tank je boh vie kde. Ale to a... si akože so mne robíš srandu? Z teba si robí srandu každý, ale nie každý ti to povie na rovinu. No, Kubajsko. A ty sa ešte tomu zasmieš, to je najlepšie. Haha, Kubajsko, haha. Nepohneval by som sa, no dobre, už to budete obsadzovať. Nebudeme obsadzovať nič, my toho B7 artilér zabijeme. Nebude ani vedieť, ako sa volá. Ale ja idem radšej obsadzovať, lebo neho snaraní nenájdu. Takže ja naháňať po celej mape sa mi fakt nechce. Sice som teraz pomalý ako... neviem čo, ako francúzsky tank. Všetky francúzske tanky spomalí aj bez toho, aby mali poškodený motor. Ach jaj. Toto bude beh na dlhú trať. Ale pre mňa je to úspešná bitka, hej, poriadne som zničil, no zničil som dva tanky, jeden, no dva, skoro kompletne sám, a ešte jeden som to poškodzoval dosť, takže ja som sám so sebou spokojný. To je hlavné, Kubaš, to je hlavné. Hej, ty si so sebou spokojný so svojím nulovým výkonom. A buď ticho. No, vyhrali sme. Už ma nebavíš. Ja ťa nebavím, ajajaj, ako to je možné. Ale aj ty buď spokojný so svojím výkonom. Sice ja mám zhorný tankista druhej triedy, odznak chladnokrvného. Najlepšie určite skore. On nemám najlepšie. B7 Mart má lepšie, ajajaj. Kubajs. Áno, prosím. Fuck you. A ty kde si? A ty kde si? No tretí od spodu. Fuck aj, you. Aj, aj. A tu môžeš vidieť, to je proste lepší. Aj. Ešte dobre. Raz? Čo mám povedať? Nemusíš, všetci tam majú dobrý sluch podľa mňa, okrem teba. Fuck you. Fajn, aký chceš ďalší tank? Vidím, že ťa rúdujem. No tak, máš nasadím... nejaký šestkový? Čo? Máš nejaký šestkový alebo peťkový? Jasné, Kubajs, jasné. Beriem zase M3 Li. Zase M3 Li, tak ja si zoberiem nejakú peťku tentokrát, takú slabšiu. Toto si zoberiem. To už vidím, jak prehráme kvôli tebe. Trošku optimizmu do toho umierania. Inak povedz, čo ty tak plánuješ točiť? Čo ja plánujem točiť? Hej. No iný? Tak, plánujem natočiť aj Outlast. Ha! Koľko máš rokov? A buď ticho. Ale tak vieš, či ty nebude si sa treba... skoro dosral. Hej, lenže mne nebude treba meniť plienky ako tebe. Plienky, hej!
Však preto sa pýtam, že koľko máš rokov. Dotočím Sniper Elite V3. To je trojka, nie V3. Dotočím Sniper Elite 3. To je lepšie. This War of Mine. A to chceš prejsť, to This War of Mine? A myslíš, že to zvládneš? Lebo to nie je ľahká hra, akože. Ale tak... Neviem, musím ísť na to, vieš, takticky. No na tam treba trošku porozmýšľať. Nad tak prioritami. Rozmýšľať. Ja som hral This War of Mine a ja som to akože prešiel. Len treba si tam dní? Dobre... 40 to má dní dokopy, mám taký pocit. A tam treba hlavne dávať pozor na to, čo vyrábaš a ako sa tam uživiť. A keď príde obchodník, tak ho využiť na 100%. Treba. Ja som taký krivý s tou myškou, ty kokos. Nie, že by som bol krivý ja, ale ten tam je krivý. Ten môj. No akože... Ale teď počúvaj. U mňa, keď je niečo krivé, tak to je len tak, ale ty si krivý sám o sebe. Jediný, kto je tu krivý sám o sebe, si ty. Nejdem po ňom. Jak ty o mne rozprávaš, Kubajs? Takisto ako ty o mne, nekubajs. Myslíš si, že si drsný? No ja ti poviem jednu vec. Si drsný ako obchodník s bavlnou. A ty si drsný ako hladká muka. To si len myslíš. Kubajsko, pozor, lebo pôjdeš v zemi. No pozri sa! Ja som na zemi celú dobu. A poškodil som ich artilériu za prvé, za druhé a za tretie som zničil Mavder. Ale čo si ty zničil? Čo si ty zničil, sa ťa možno spýtaj, už si aj dole pomaly. To je ešte jeden zásah a môžeš ísť domov. Ty si to prežil? Ako to je možné? Si si robil srandu? Prestrelíš ty vôbec niečo? Tak mimochodom. Práve si zdochol. Len tak mimochodom. Kubajsko môj krásny. O, ďakujem. Ja vidím, že som zdochol. A ešte k tým videám. Plánujem natočiť Far Cry 4. Čo je, veď ja ju mám? Čo ti je smiešno? Niečo nie je smiešno, pokrač. Čo? Povedz. Ty na Far Cry 4, to je ako slon a had. Prečo? Čo si myslíš, že to nezvládnem? Kubajs, tvoj prístup sa mi nepáči. Ty moslim blbý, nevychovaný. Čo prosím? Že si jeden blbý, nevychovaný moslim. More, Allaha sa mu uznáva. Pre tých moslimov, ktorí pozerajú toto video, nechcel som uraziť vás. No vidíš, teraz to pozeral niekto z ISIS, kámo. Ty kokos. Asi dole. Ty mi prídu, nadiktujem vám. Roztierajú byt. Vy, čo to počúvate, nadiktujem vám anúnsovú adresu. Uh-huh. Hneď ju budete vedieť, aj keď ju zatiaľ neviete. No poďme teraz takú zaujímavejšiu bitku, čo ty na to? No nadiktuj ju, a ja chcem vedieť. Daj nejaký dobrý tank tomuto. No tak to potom nie. Ja mám najlepší M3-li. Ty to robíš nárokom, hej? Stále čakáš, že ti dám nejaký tam úžasný tank. Ty to robíš nárokom. Ej, ty. Ja čakám, že máš niečo lepšie než tie šunky, čo mi ukazuješ. No ja mám oveľa lepšie veci. Napríklad? M3 Lee.
M3D, vieš, na koľko rán by som ho zničil iba so šestkovým tankom, ktorý mám? Ko na koľko? Na jednu alebo na dvu. Inak, dámy a páni, toto už bude posledná bitka tohto dnešného Hej, videa. lebo Kubajs ide pozerať večerníček. Presne tak. Už za chvíľku bude môj večerníček a ten nemôžem zmeškať. Žiadem to za tohto nemeckého Panzerschlacken Force. To som jemu kúpil ako dáček. Aha. Ja mám dáčeky. Tak. Welcome in video. Ach, sliepka. No, som Ty zvedavý. radšej nič nepíš. Teba by Boli svoje a nepočúval. to ísť. Takže to nejaký Francúz pozdravil. Tak kto sa tu snaží strieľať, aký votrelec? Aha. B7. Už je dole. Čo väčšie? Sranda. Bolo! To kto? To čo? No trafil normálne artiléria a ty kokos, ako fajnou. Mi strelil do pasov. To ma zabil. Vieš čo? Vieš čo? Neviem ani ja. Kokos, ten chlapík by mal ísť pod vodu. Ty kokos, ale dostal. Tak to nechápem, čo ani kadiaľ ma trefilo. To ma trafil niekto cez dvere. Ne, niekto trafil cez dvere, ty kokos. No tam je nejaký sniper. Tam je nejaký sniper. Ty už si skápal? Ani som si nevšimol. Dámy a páni, v komentároch ma skúste presvedčiť, aby som s ním ešte natočil aspoň jedno video. Lebo sám od seba neviem, či to urobím. Prečo myslíš? Nech ťa Božičko chráni. U teba dvakrát. Dám ti po hlave. A tebe po bambusovi. Ty kokos! A že kto tu je priteplený? A že kto tu je priteplený? Vieš, čo je bambus? No viem, čo je bambus. No A čo? ešte na tele, tak to viem. No čo, povedz. To je to chlpaté, čo ty ešte nemáš. Ty veď povedz konkrétne čo, ty asi myslíš nejakú úplne rozdielnú vec, než ja. Diváci. Diváci, prosím vás, poraďte mi, dostal ma do úzkých. Nie, lebo oni videli. Sleduj chat. Preto som povedal diváci, lebo diváci videli, že čo píšem. Aha, jasne. Jasne. Tak ty takto. Dobre, diváci, teraz sa pozrite ku mne a ja vám napíšem názor na ňoho, áno. Toto je na ňoho môj názor. On... A skús kliknúť enter na konci. Jaj, tam je tento? Je úplne kýta. Keby si videl, čo sa tam má predtým napísané. No veď ja uvidím. Ja, tak ty si to pozrieš. Tak to je blbé. Dobre, dajme páni, to by bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte mu nejaký like, nejaký odber. Lúči sa s vami, Animusovi, priatelia, nepriatelia. Dúfam, že mu dáte odber, lebo on si to fakt zaslúži za jeho snahu o nejakú vtipnú hlášku, si to zaslúži. Ty ešte dostaneš po videu, len to ukončí, len to ukončí. Pridaj. No neboj, ukončím, ukončím. A možno sa niekedy ešte uvidíme o ďalšieho World of Tanks, pokiaľ tento rozdýcha tú porážku, ako som mu dneska udelil. A
Čo vám k tomu viac môžem povedať? Vlastne som nadšený. Zatiaľ, čaute, čaute. Čaute, čaute.